Prvá liga ukončila túto sezónu na ploché dráhe v Žarnovici. O to veselšie, že po posledných závodoch hrala v nedeľu na štadióne slovenská hymna. Som veľmi rád, že sme konečne vyhrali, lebo počas sezóny sme v podstate dvakrát boli tretí, raz štvrtý a teraz sme raz vyhrali. Skončili sme celkom na tretej priečke, čo si myslím, že nie je až také zlé, keď si to zoberieme, že v podstate Praha mnohokrát nasadzovala extraligových jazdcov, takisto aj Kopčivnice. Pod slovenskou vlajkou v nedeľu jazdili Jakub Valkovič, Čech Ondřej Smetana, Rakúšan Sebastian Kessler a náhradník Anton Vanasek, ktorý si tento raz nezajazdil. Najlepšie sa darilo Sebastianovi, ktorý získal pre klub najviac bodov, až 12. Zhodne po 10 potom priniesli do týmu Ondřej s Jakubom a týchto 32 bodov stačilo na prvé miesto. S 30 bodmi si druhú priečku vybojovala AK Marketa Praha, tretí stupienok so 14 bodmi zostal Kopřivniciam a najmenej sa zadarilo AMK Pardubice, tým zostala štvrtá priečka s 13 bodmi. Tak super, som veľmi rád, že sa nám to doma podarilo pre domácim publikom. Ondro, čo hovoríš? Byly to hezký závody, užil jsem si to, hlavně, že jsme vyhráli, konec dobrý, všechno dobrý. Dneska ještě preteky byly vynikající, vzhledem pre nás, mali jsme, dobře nám pomohl rakouský junior Kessler, Ondřej Smetana si svoje zajazdil, Jakub Valkovič si svoje zajazdil, ako mali jsme body, mali jsme šťastie, že neprišli v najsilnejšom zostavení tie ostatné týmy, Praha napríklad. Ale spokojnosť je, dúfam, že chlapci na rok budú takisto jazdiť a budeme vidieť, čo bude na rok. Teším sa, že sme na domácej pôde vyhrali, aj keď, ako Maroš spomenul, že neúplne najsilnejšie zloženia tímov boli, ale potešili sme určite žarnovických fanúšikov, ktorých sa v hojnom počte zúčastnili a ďakujeme im za celú sezónu a tešíme sa na tú ďalšiu. Aj tento rok, poznačený koronakrízou, sa klubu podarilo zorganizovať 4 pretekov. Všetci veria, že takéto roky, aké boli dva ostatné, boli už posledné a že od budúceho roku začne štandardný športový rok. Máme nejakých nováčikov, verím, že budúci rok ich zapracujeme a aspoň jednu, dve nové tváre budeme mať opäť na dráhe, opäť budú mať fanúšikovia, komu ešte viac fandiť. A keby to išlo tak ďalej, dúfam, že to už takto ďalej nepôjde, lebo tieto posledné dva roky, tak to bola taká trošku taká katastrofa, nielen teda u nás na ploche dráhe, ale v celom športovom svete.